šupuť, tak sa prekladať. Má. A potom pani doktorka prišla za mňou a prečo plačeš? Ako máš doma sestričku? Tak som povedala. Čo povedala pani doktorka ešte? No, už nič. Potom by išiel takto vybrať kravičku a potom išla už preč. A potom prišla mama zase za mňou. Ja som tam ležkala, potom by sme šli von a potom by ona túto pichla. Nie, my sme ležali, potom sme išli von a potom ona by takto pichla a potom už to bolo dobre, už sme išli naspäť do izby. A nehovorila, že neplače ma, buď ticho, alebo tak? Neplač, Evka, za chvíľu pôjdete do izbičky. No ale potom... A už sme boli naspäť v izbe. Boli pekné, ale No prišla tu sanitka? ale... A kde si ležala? Tam oni ma počúvali, dali mi teplovel a potom tie dva uja neboli pekný, iba ten jeden bol pekný. Toho by si chcela za otca? Aha. A čo povedal mama na tých ujov? Že prečo ste tu taký obutý? Ste sa mohli vysieť. A vetrovku dolu ste si mali dať. Prečo ste tu narobili taký plach? Ste sa mohli vysúť. Vidíš, teraz sa musím pouplatovať. Oni tu boli obutí? Aha. Oni sa nevyzuli? Tí ujovia zo sanitky sa nevyzuli? Vidíš, teraz to je čisté. Janka, boli ťa ešte niečo? A čo ťa bolelo? Brúško ťa bolelo? Ukáž kde. A čo ti ešte bolo? Nič? A už teraz je ti dobre? Hej? Tak za chvíľu ideme domov. Prečo máš ten obväz? Čo s ním robíš? Zachlap. Ako? Že si odvezujem ruku. A čo ťa to napadlo, ruku si obväzovať? To si tam videla v nemocnici? No ako to robíš, ukáž.
No veď to ti už do kvapka, pokvapka ti celá fľaša a potom pôjdeme domov, dobre? Hej? A už do škôlky budeš chodiť. To nič, to ti pani doktorka odpojí. Túto nožičku. Tam máš teraz takú hadičku, vieš, ale to ti pani doktorka odpojí. To ti vybere preč, tam už nič nebudeš mať. Dobre? OK, čau. Čau. A to s tým potom beháš po byte stále? Či to potom si zase odviažeš? Aj Týmejka si to tak obvezie ruku, alebo to aj Týmejka robíš? Ale ona nechce mi dať ruku. Tak potom máme to robíš, že? Či sebe? No, Týmejka. Ona mi dáva ruku. A vieš, ako si to odvezujem? Pozri. A znova to dáš do takého malého klopka. Znova tak naviažeš. Emi, to je perfektné, dobre to robíš. To budeš byť ako originál, no. Kto ťa toto naučil? Pani doktorka.